Tlak s jednoručkami je jeden z základných cvikov a pohybových vzorov na rozvoj tlakovej sily alebo svalový rozvoj prsných svalov, ramien a tricepsu. Sú štúdie, ktoré hovoria, že pri sklone lavičky 30 stupňov sa najlepšie zapája vrchná časť prsného svalu a zároveň stredná. Spoľahlivosť týchto tvrdení je viac než otázna. A tak ako najlepší prístup sa ukazuje kombinácia tlakov na horizontálnej alebo šikmej lavičke s veľkou činkou alebo jednoručkami, variácie kľukov a strojov. Spomenul by som najčastejšiu chybu alebo nejasnosť, s ktorou sa stretávam a ktorú učím svojich cvičencov. A to je poloha ramien. Nedávaj ruky široko od seba, ohrozuješ si tým ramenný kĺb a meníš zapájanie svalov. Tlač lakte mierne ku sebe a dolu. Obzvlášť pri benchi je zaťahnutie lopatiek nevyhnutné. Začiatočníkom by som odporúčil všetky spomenuté cviky začať na 2-3 sériách a 12 opakovaniach a progresovať k 8. U pokročilých je to 8 respektíve 6 smerujúcich k 4. 1 až 2 pracovné série z dôvodu skúsenosti a schopnosti pracovať vo vyššej intenzite a lepšieho odhadu blízkosti k zlyhaniu. Je dôležité trénovať aspoň 2-krát, ideálne 3-krát. Čo sa týka postupnosti, výberu a poradia cvičení, začal by som jednoručkami na rovnej alebo šikmej lavičke, postupne doplnil primeranou verziou kľukov a ak sú k dispozícii stroje, tak aj tie, a neskôr by som prešiel na olympijskú tyč.